Vieš, čo musíš urobiť, keď máš depresiu? Neviem, čo musíš urobiť. Stále plávať, stále plávať, stále plávať, plávať, plávať. Čo robiť? Stále plávať. Dori, nespievaj. Ja Dori. rada plávam. Dori. Keď chceš plávať, musíš so mnou Vidíš, teraz sa tej melódie nezbavím, už ju mám v hlave. Prepáč. A môj syn je kto vie kde. Tvoj syn Čiko? Nemo. Správne. Chlapci? Čo, sa vás obťažuje? Nie, je to fajn chlapík. Buďte k nemu milí, stratil syna. Fabia. Ahoj, maličký. A ty si chcela ísť cez priekopu. Budem ho volať Želi a bude patriť iba mne. Bude to môj Želi. Poď sem, Želi. Poď ku mne, malý Želi. No poď. Au! Dori, to je medúza! Zlý Želi. Heš, odplav. Prepáčte, ste v poriadku? Neviem, kde práve som. Neviem, čo sa deje. Mám pocit, že som niekoho stratila a neviem koho. Musím si spomenúť. Netrápte sa, naozaj. Aj ja niekoho hľadám. Tak môžeme hľadať spolu. Som Dory. Ja som Nemo. Nemo? To je pekné meno.